Ak by som sa vás mohol spýtať, akú vlastnosť si najviac ceníte na človeku? Akú vlastnosť? Máte svojich blízkych, máte svoje rodiny, manželky, mužov, deti. Ktorú vlastnosť by ste vypichli? Ktorú vlastnosť by ste povedali a dali pre všetky vlastnosti do popredia práve kvôli tomu, že si uvedomujete, že bez tejto vlastnosti proste by to ani nešlo. A možno si poviete, áno, ostatné sú super vlastnosti, sú dobre, že ich má ten človek, ale táto jedna je ako koruna všetkých vlastností. Tak aká by to bola? Skúste sa zamyslieť. Ja som sa zamýšľal nad tým, že ak by som mal hovoriť o vlastnosti, ktorú si najviac cením na Bohu, tak bolo by strašne veľa tých vlastností, ktoré by som vymenoval. Áno, nedalo by sa ani povedať, ktorá by mohla byť tá úplne prvá a tá koruna všetkých vlastností, pretože Boh je jedna veľká studnica, nevyčerpateľná tých vlastností požehnania, ktoré On má voči nám. Je otec, je milostivý, je milosrdný, je láskavý. Ktorú z týchto vlastností by ste dali do popredia? Keď som ale uvažoval nad tým všetkým a mal by som sa naozaj doslova vyjadriť tomu, že ktorú by som dal úplne do popredia, tak medzi tým všetkým ťažkým rozhodovaním asi jednu by som položil. A viete, ktorú? Dal by som do popredia jeho vernosť. Jedna z najkrajších vlastností, ktorú Boh má, je to, že on je verný. Samozrejme, môžeme si teraz vymieňať názory a povedať, ale táto je lepšia, alebo tamta je lepšia. Áno, a súhlasím s vami, možno by ste mali iný názor ako ja. A ja teraz nepresadzujem tento názor, že musí tento byť. Ale viete čo? Uvažoval som nad vernosťou. On nás nikdy neopustí, on je stále s nami. Má stále pre nás nové veci a on je ten, ktorý nám dáva tie najlepšie veci práve kvôli tomu, že je verný. Odpúšťa nám a je verný. Neopustí nás nikdy a je stále s nami. Je verný vo svojej milosti, je verný vo svojej láske, je verný vo všetkom, čo robí voči nám. A tak, viete čo, chcel by som povedať niečo krátko o vernosti. Vernosť je niečo, čo je veľmi stabilné. Vernosť je niečo, keď si manželia povedia pred tým, než sú ešte stále sú snúbenci, ešte nie sú manželia a tam si sľubujú vernosť. Aj v dobrom, aj v zlom. Taký je náš Pán. On je s nami aj v dobrom, aj v zlom. A on je neustále prítomný v našom živote, aj keď ho nevidíme. A viete, čo si uvedomujem? Že Dávid hovorí v žalme, ja si predstavujem ho po boku ako môj tieň, že on je prítomný stále so mnou. Preto nikdy na ňo nechcem zabudnúť. Viete čo? Boh nerozumie nevere. On je tak verný, že je verný nad všetky naše vernosti, ktoré sme mali my voči nemu. Nedá sa porovnať ľudská vernosť s jeho vernosťou. A preto on sám nerozumí nevere, lebo nikdy neverný nebol. Je verný. Chcem vás požehnať týmto. Boh je verný aj v dnešných dňoch. Buďte požehnaní a majte víťazný deň. Ahojte.